LFUK a NUTH. Dobrý deň. Pozdravujem aj pani profesor. Snažia tieto bunky zneškodniť. Prvá pacientka, ktorá takúto liečbu dostala, bola v roku 2002. Podáva sa jedna infúzia, krátko, 2 hodiny, liečba je vyrobená na mieru. Trieda, ak to tak môžem povedať, tento jednorázový liek. Ano. Ako je u nás na Slovensku dostupný? Dostupnosť je to liek, ktorý je EMA schválený. Samozrejme, platby sú v behu, riešia sa. Nemyslím si, že by sme boli... Takže ak je pacient, ako ste sa pýtali, že ako ich indikujeme, my v detskej onkológii, prečo sme sa tak dlho museli liečiť. Takže vlastne aj jej sme teda vysvetľovali v tom diagnóza, ale tiež nefunguje to 100%, takže to musíme... A druhá vec, určite genová terapia je spojená s určitými tými etickými dilemami. Hej? Čiže ja si možno len... Určite, ja vás niekam dohodím. Áno, nechme ja s tým teda súhlasím a ja teda len môžem povedať, že je úžasná kniha, že taká inšpirácia, možno ste to už čítali, ten Code Breaker, celá vlastne príbeh aj o genovej terapii, o DNA, o Jennifer Doudna, ktorá dostala Nobelovú cenu. Naozaj je to kniha, ktorú si treba prečítať a tam je teda veľa o týchto prípadoch, kedy to bolo neúspešné. A aké riziko? Hemofília, okrem teda tých hematologických... Či tento pacient je vhodný na takúto liečbu, to je ten indikačný proces, ten medicínsky. Na výskum a chodia takto, ako teraz sedia na panelových diskusiách a ona živý príklad rozpráva o tom všetkom, ale samozrejme nie každý má takýto úspešný príbeh, niekedy to aj zlyhá. Takže hovorím, u nás sú to naozaj aj život nebezpečné, v našich rukách môžu byť tie komplikácie. Preto je dôležité, aby to centrum bolo pripravené, aby bolo vyškolené. V Spojených štátoch to už podávajú ako ambulantnú liečbu, keď ste hovorili o tých úhradách, že oni odvtedy v tej Filadelfii už podali. Napriek tomu sa testujú také liečivá, ktoré možno raz niekedy za 20 rokov vyvinula toto liečivo. Trvalo to samozrejme veľmi dlho, je to dekáda výskumu aj viac. Sú tam zapojení tisícky ľudí, pacientov do toho. A vyvinula liečivo, ktoré stálo 1 milión eur. Jedna dávka. Tá jednorazová dávka dokázala vyliečiť pacienta na celý život. Je to monogénna choroba, ktorá inak nie je liečiteľná, iba takýmto spôsobom, behom 2 alebo 3 rokov. Následne samozrejme firma zistila, že je to príliš vysoká cena a ten výskum, ktorý zafinancovali, sa im jednoducho nepreplatí. Pri takom množstve pacientov bolo ich príliš málo a pri takej cene toho liečiva, samozrejme nie všetky poisťovne boli ochotné to preplatiť. Čiže firma skrachovala. Je to možno také, teda neviem, že či alarm, alebo proste hovorí to o niečom, jednak koľko stojí taká genová terapia, ale aj filozoficky. Aká je cena ľudského života? Je to ten 1 000 000 eur? Sme ochotní zaplatiť 1 000 000 eur za... Veľmi dobre prebehla celá tá aplikácia, žiadne komplikácie, žiadne laboratórne zmeny, takmer žiadne, úplne zázračne sme si mysleli, že dožije, čo to tam... A to dieťatko vlastne, ako má diagnózu, že s čím príde a tá koncovka vlastne vyliečenia je aká? Toto konkrétne dieťatko už prišlo vlastne bolo klinicky symptomatické. Áno, tie deti sú výrazne hypotonické, zaostávajú v tom svojom bežnom motorickom vývoji. Potom vlastne na konci dieťa vie úplne sa zahrať do bežného života. Áno, očakávame, že teda tieto deti... Je to vo vašom odbore? U nás to nie je, teda je to jednorazová infúzia, len tomu predchádza rad ďalších krokov. Pri dobrej vôli, aby to vedeli napríklad spomenúť Taliansko. Apelovať aj touto cestou, že aj ženy a tak ďalej zistujem, že ako sme donedávna vlastne o mnohých veciach vôbec nevedeli. Ale keď sa zídu aj takíto ľudia z praxe, je kľúčové sa o tom rozprávať. Nielen skvelá diskusia. Naozaj dozvedeli sme sa opäť niečo nové. Ja verím, že sa určite v takejto zostave ešte stretneme. Teším sa už teraz na to. Ďakujem, krásny deň vám želám. Ďakujeme. A veľa zdravíčka. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia.